František Mikloško už nemusí hovoriť nič, pretože za neho hovorí história. František aj v období komunizmu zostal verný svojmu presvedčeniu a hodnotám slobody, kresťanstva a demokracie. Aj kvôli tomu sa neskôr stal z talentovaného matematika robotník. Vo voľnom čase sa však intenzívne venoval mladým ľuďom a pomáhal vytvárať malé ostrovy slobody, kde mohli ľudia slobodne myslieť a veriť. Z vnútornej slobody sa postupne stala vonkajšia sloboda. A František našiel odvahu, aby vyšiel s priateľmi do ulíc a začal meniť budúcnosť. V roku 1988 zvolal sviečkovú manifestáciu. Tisíce ľudí vyšli do centra Bratislavy, aby nenásilne bojovali za občianske a náboženské slobody. Odpoveďou mocných boli obušky a vodné delá. Keď o rok prišla nežná revolúcia, František sa angažoval v hnutí Verejnosť proti násiliu a následne sa stal prvým predsedom parlamentu. Ten, čo bol tak prenasledovaný, sa stal znamením zmeny a nebal sa prevziať zodpovednosť. Neskôr sa v prvej línii podieľal na boji proti mečiarizmu, korupcii a rozkrádaniu štátu. Vždy sa snažil byť na strane tých, ktorí boli prenasledovaní a utláčaní. Vždy sa snažil o to, aby naša spoločnosť mohla byť viac spravodlivá a slobodná. Zároveň si však uvedomoval, že sloboda sama o sebe nestačí, že ju treba naplniť hodnotami, ktoré túto slobodu nielen udržia, ale ju aj budú zveľaďovať. Nebojte sa, nemajte strach. Nikdy nehľadal vlastný prospech, ale išlo mu o dobro Slovenska a všetkých jeho občanov. Je to človek, za ktorého hovoria naše dejiny. Kto sa toľkokrát osvedčil v minulosti, či sa neosvedčí aj v budúcnosti? História je dobrá učiteľka. A dnes nám hovorí o tom, kto by bol dobrý prezident Slovenskej republiky. František Mikloško, prezident rozumu a srdca.